sa v Žiline na stanici Žilina Zárečie. Čo to je? Je to miesto, kde chodia vlaky, tu je centrum, môžete tu vidieť divadla, letné kino a koncerty. Stanica je schovaná pod rovom. Môžete sa zúčastniť v rôznych workshopov pre deti a dospelých z výtvarného a tanečného charakteru. Nachádzajú sa tu aj tri sály, a to S, S1 a S2.